Čiže v podstate toto koleso bude, tu bude ten teflon, ten bude oblúk na tento, hej, na tento, takto, a ja si to do odlapku. Čiže toto tu nebude vôbec, oveľa nižšie. Čiže inak sa to zníži. No proste zníži sa to. To bude dobrý, protože ten tvůj je při optimální velikost, jako výška. No, a ešte ho viem znížiť. Ešte ho viem znížiť. Já jsem malej poměrně. Keď ide dole, tak ešte vidíš, že má rezervu 5 cm. A toto môžem upíliť. Môže byť ešte nižšie. Ja môžem toto ísť, aby sa dotýkalo tohto. Čiže tých 10 cm ešte môžem ísť do seba. A zase nebude to třeba zohnout, třeba územně, no? Keby si mal problém, tak sa to niečím prekryje. Ale to si nemyslím. To nemá nikdy problém. No a toto som si všimol, že to kolesa majú veľké všetky tie dosky. Toto je malé koleso. To bude, myslím, optimálne. Ale tam fakt mají jenom ten půlní systém, jenom jako takový. Takže opravdu ta druhá část není potřeba, že jo? No a tu dám úholník a potom sa dá dať aj enkoder. Ale teď tam máš to tlumení. To tam nebude. Ja nechcem žiadne tlmenie, lebo to zbytočne prúži. To bude urobené tak, že to koleso je tak veľké a ťažisko sa posunie, lebo koleso je väčšie a ťažisko sa posunie sem. Teda nie ťažisko, ale stred. Tým pádom, keď sa to celé sčíta, tak by to malo byť úplne samozrejme.